Môžete sa posadiť, pán Poškodný. Takže poprosím vás o otázky obžalovaným odpovedom na všetky otázky pánu veľkým odsekom. Na výzvu samosudkyne do pojednávacej miestnosti vstúpil poškodený Roman Štýrec. Dobre. Oboznámim vás, aký bol doterajší priebeh hlavného pojednávania. Pán obžalovaný na začiatku výsluchu má právo vyjadriť sa, či sa cíti vinný alebo nevinný zo spáchania tohto skutku. Pán obžalovaný sa vyjadril, že sa cíti byť vinný zo spáchania tohto skutku, teda že skutočnosti sa stali tak, ako sa uvádza v tom skutku. Nakoľko obžalovaný sa teda vyjadril, že sa cíti byť vinný zo spáchania tohto skutku, súčasne požiadal súd o možnosť, aby sa vám za tento skutok ospravedlnil. Takže poprosím vás, pán Marík, teraz sa postavte a to, ako ste sa chcel ospravedlniť, môžete povedať pánovi Štýrecovi. Áno, ja tu pred vami dovolím si teda poprosiť alebo požiadať pána inžiniera Špilca o ospravedlnenie, že mal som konať asi osobným rozhovorom, nie tým listom napísaným. Tá situácia bola vyhrotená oboj strane medzi nami, že sme sa upodozrievali a zrejme aj ja som mal nejaké také zaváhania, preto som ten list napísal. Ináč ten list, prehlasujem, nikto nečítal, ani nikto z mojej rodiny. S obsahom si bolo oboznámený len ty a ja, takže nejakú verejnú propagáciu alebo do povedomia verejnosti som mu nedával. Dobre, môžete sa, pán Marík, posadiť, ja to zaprotokolujem.